Ahojte, mám pre vás ďalšiu hlasovku. A nazval som ju, že sme ako deti milujúce cukríky. Tak bude to aj o mne. A možno, že sa v tom niekto nájde. A ja som si podstatnú časť svojho života hovoril, že chcem žiť iba pre seba, tak ako ja chcem. Páči sa mi môj život a keď to bude raz aktuálne, keď budem starý, tak potom možno môžem dať nejaký priestor Pánu Bohu, potom ho možno budem potrebovať. A bolo to z mojej strany vypočítavé a sebecké. A hlavne to bolo veľmi hlúpe, lebo dnes už viem, že každý jeden deň a každá sekunda bez Boha je ničota a stratený čas. Môžem to opísať tak, ako keby som si celý ten čas, keď som odmietal Boha a riešil som iba vlastné sebecké záujmy, ako keby som si celý ten čas naháňal chvost ako pes stále dookola. No Boh dokáže dať tvojmu bytiu nový rozmer už tu na zemi, ako keby ti dokázal otvoriť úplne nový život už tu a zároveň dať nekonečnú plnosť vo večnosti. Predstav si to tak, ako keď chce tvoje dieťa lízatko, každý deň chce viac sladkosti, lebo mu to veľmi chutí. Ale ty ako rodič vieš, že mu to škodí. No dieťa to nevie. Takisto som sa správal aj ja. Veľmi mi chutil môj život, tak som každý deň zbieral sladkosti, zhrňal som peniaze, naháňal som sa za zbytočnosťami a pritom som na Boha vôbec nepomyslel. Myslel som si, aký super život mám a žijem a pritom som vôbec netušil, ako škodia tieto sladkosti mojej duši. Boh je ako tvoj otec, on vidí, ako ti tieto sladkosti škodia a chce ti dať niečo iné na jedenie. Lenže ako sa správame my rodičia, keď dieťa nechce jesť to, čo má? Prinútime ho. Musíš to zjesť a hotovo. A ako sa ku nám správa Boh? Boh ťa ku ničomu nenúti. To je ten hlavný rozdiel. On rešpektuje tvoju vôľu. Chce, aby si sa pre neho rozhodol úplne sám bez nátlaku. Ak to dnes urobíš, ak sa rozhodneš pre Boha, dokáže naplniť tvoj život úplne novým rozmerom, aký teraz nevidíš. Prestaneš sa báť. Ľudia sa veľmi o všetko strachujú. Boja sa o majetky, boja sa o svoj život a pritom môžeš mať nekonečný život. Bojíme sa vojen, bojíme sa inflácie, bojíme sa o prácu, o zdravie. Toto všetko môže byť preč. Už žiadny strach, iba pokoj, láska, radosť, odvaha, milosrdenstvo. Nedokážem to úplne ani opísať. Predstav si, ako keby si bol nádoba pohár. Ak povieš Bohu áno, on ťa naplní až po okraj plnosťou večného života už tu na zemi. Ak budeš žiť iba pre seba, tak ako doteraz, tvoja nádoba bude deravá, stále prázdnejšia a prázdnejšia. Nenaháňame sa stále za svojim chvostom a chceme každý deň jesť sladkosti, ktoré nám chutia, hriechy, ktoré nám chutia. Vidím to aj na deťoch, ktoré mi dal Pán. Keď dostanú nejaký cukrík alebo sladkosť, tak chcú mať stále viac a keď nemajú, začnú kričať. Párkrát sa stalo, že sa hodili o zem a kričali, plakali. Daj mi moju sladkosť, lebo ja ju chcem. A nesprávame sa my dospelí ľudia rovnako ako tieto deti? Len možno sladkosti sme vymenili za iné veci. Auta, domy, ženy, alkohol, drogy, pornografiu, zhrňanie, zarábanie, mamonu, podvádzanie, klamanie, hodnotenie, posudzovanie. A Boh ako tvoj dobrý otec ti hovorí, už dosť, stačí. Škodí ti to. Ako sa občas správame? Ako tie deti? Daj mi pokoj, lebo mi to chutí. Ja to proste chcem. Keď alkoholik povie, ja nie som alkoholik, mám to pod kontrolou. Čo znamená táto veta? Skutočne to má pod kontrolou, alebo iba klame samého seba? Nie je to iba o tom, že idem seba samého presvedčiť, že to tak nie je, alebo že to tak nemôže proste byť? Veľa ľudí to možno berie tak, že možno som nadobudol nejaké spoločenské postavenie. Ja som nejaký pán doktor, ja som nejaký veľa vážený pán právnik, možno som podnikateľ, politik, proste mám nejakých zamestnancov a ja nemôžem ukázať, že som slabý. A to bol aj môj prípad. Kvôli môjmu egu, kvôli mojej pýche. Klamal som seba samého, chcel som stále nové a nové sladkosti, ktoré mi chutili. A nie je to tak aj s našimi hriechmi? Neklameme občas seba samých? Možno si poviete, však ja nemám žiadne hriechy. Ja nikomu neobližujem, ja mám všetko pod kontrolou.
Chlapec, ktorý podvádza ženy, chce stále viac a nové, iba ich využiť a odkopnúť a povie, ja to mám všetko pod kontrolou. Neklame sám seba? Alebo alkoholik povie, veď ja to mám všetko pod kontrolou. Klameš seba samého, lebo ti to chutí. Chutí ti ten hriech a nechce si to priznať. Človek zahladený iba do seba samého a iba pozerajúci na zhrňanie peňazí. Máš to skutočne pod kontrolou? Alebo iba klameš seba samého, aby si mohol dostať viac sladkostí, ktoré ti chutia? Neubližuješ tými sladkosťami sebe a aj svojmu okoliu? Boh ako dobrý otec ti povie, nejedz toľko sladkostí, lebo ti škodia. Mám pre teba niečo oveľa lepšie. Nový život, plný život. Už bolo dosť tej ničoty, za ktorou sa naháňaš. Čo mu dnes odpovieš?